ľudí vzniká tým, že sa majú strašne radi, tak už nevedia čo so sebou, tak sa sexuálne násilia, aby im bolo lepšie. A keď žena vzdychá podobným zvukom, tak to znamená, že už to ide do prdele. A ten čas už vznikajú deti. Už to není potom tá rodinka, ale už je to vlčia svorka. Keď sa šéf svorky spojí so šéfkou svorky, tak vzniká